Ahojte milí priatelia, vitajte opäť pri novom videu. Moje meno je Tina. A ak sledujete moje videá na pravidelnej báze, asi ste si všimli, že som prestala vytvárať každomesačných favoritov. A to kvôli tomu, že som mala pocit, že je to viac repetitívne a rovnako tiež som si všimla, že nie až tak veľa ľudí ich sledovalo. Dnes by som vám chcela porozprávať o niekoľkých beauty favoritoch, ktorí myslím si, že stoja za zmienku. A prvá vec, ktorú som mala v pláne spomenúť, vec, ktorá myslím si, že súvisí s beauty, ale do veľkej miery súvisí aj so životným štýlom, je niečo, čo som obdržala na vyskúšanie a mám to doma momentálne už druhý mesiac a myslím si, že je to najlepšia vec na svete. Ok, poviem vám, čo to je. Je to tento vankúš. Tento vankúš, hej, zvláštny, podivný vankúš. Neviem, či som to niekedy spomínal v minulosti, predpokladám, že áno. Ja som človek, ktorý je extrémne náročný na spánok. Musím mať celú seancu pred spaním, aby som bola schopná zaspať. A rovnako, akože potrebujem taký matrac, taký vankúš, takú perinku a tak ďalej. A vankúš, ktorý som mala predtým, som mala myslím, že 8 rokov. Tiež to bol taký tvarovaný vankúš, nie tak ako tento. Ale už bol teda dosť taký mekší, už nebol taký, neponúkal takú oporu pre krk a podobne. A keď ma oslovili z tejto firmy Sleep & Glow, že či by som nechcela vyskúšať ich Omnia Pillow, tak som si povedala, že OK, tak skúsim, uvidíme, čo to bude, aj tak mi treba kúpiť nový vankúš. A veľmi ma teda zaujal samotný tvar toho vankúša, pretože je to špeciálne vytvorený vankúš pre ľudí, ktorí spia na boku, a teda aj na chrbte, ale za väčšinou na boku. A to tým, že je vlastne na boku vykrojený tak, aby ste, keď ležíte na boku, aby ste vlastne nemali celú tvár pokrčenú do vankúša. A keď mi prišiel, myslím si, že som bola veľmi skeptická, lebo sa mi zdalo, že to je nejaké tvrdšie, to asi nebude pre mňa. Ja už som mala skúsenosť aj s takými ortopedickými vankúšmi, ktoré boli extrémne tvrdé, takže som sa bála, že to bude zase niečo podobné. A spala som na ňom prvú noc tak, že som si nebola istá, ale odtedy som ho nevymenila naspäť, pretože som si naň tak veľmi zvykla. Je fantastický, aj meký, ale zároveň rovnako taký dobre tvarovaný na to, aby človek aj príjemne zaspal, si myslím. Že, neviem, akože keď si dáte tvár takto do toho boku, tak táto časť je veľmi príjemne pod vašim krkom. Čiže, neviem, myslím si, že je to veľmi, veľmi cool produkt a celkovo by som povedala, že ak ste človek, ktorý zháňal nejaký nový vankúš alebo rovnako ako ja by chcel možno vyskúšať niečo nové alebo ho zaujal ten samotný tvar, mne sa toto veľmi, veľmi páči a dokonca som od nich dostala aj discount kód, ktorý vám dám pod toto video, keby ste náhodou mali záujem. Je to, povedal by som, že skôr investícia, pretože akože je to drahší typ vankúša, ale myslím, že s tým môjim discount kódom v určitom čase na budúci týždeň budete mať dokonca nejakú 25 eurovú zľavu. Takže ak by ste náhodou boli jeden z takých ľudí, ktorý je náročný, čo sa spánku týka a chce niečo, čo bude príjemné na spánok na boku, má to aj takú zaujímavú obličku, ja som však už veľakrát si na to dala aj klasickú. Doma mám aj nejaké hodvábne saténové obličky a celkom dobre to funguje na tento. Myslím si, že tam dokonca predávajú aj nejaké špeciálne hodvábne obliečky, čisto na tento vankúš, aby boli také tvarované. A tak to by bol môj feedback na tento Omnia Pillow. Musím povedať, že som veľkým fanúšikom, doslova sa teším do postele, že konečne budem môcť položiť hlavu na taký parádny vankúšik. Spánok je veľmi dôležitý a mať dobrý, kvalitný vankúš, ktorý vám naozaj ponúkne oporu krku a hlavy a krčnej chrbtice. Super. Pohníme sa na skincare, lebo ja by som o tom vankúši mal rozprávať 4 hodiny. Poznáte ma. Čo sa týka skincare, jedna z vecičiek, ktorú som si veľmi obľúbila, je tento produkt od značky PSA. Je to ich Follow the Light Radiance Peel. Ako som už spomínala v minulosti, ja veľmi rada používam AHA kyseliny vo svojej starostlivosti. Myslím si, že čo sa týka nejakých anti-age produktov, určite zaradiť do svojej skincare rutiny nejaké exfoliačné kyseliny, retinoidy a potom používať UV filter každý deň. Sú také základné kroky. A ja ako človek, ktorý má veľmi citlivú pleť, vo väčšine prípadov sa snažím siahnuť po produktoch, ktoré obsahujú napríklad kyselinu mliečnú alebo kyselinu mandľovú alebo
PHA kyselinu, pretože tie sú trošičku menej iritujúce pre pokožku. V tomto prípade je to peeling, ktorý obsahuje aj kyselinu glykolovú. Kyselina glykolová má najmenšie molekuly zo všetkých týchto exfoliačných kyselín, to znamená, že preniká najhlbšie do pleti, ale na druhej strane môže byť aj iritujúca pre človeka, ktorý má veľmi citlivú pleť. Preto som bola opäť veľmi, veľmi opatrná pri skúšaní tohto produktu a je to teda typ produktu, ktorý si dáte takže raz za týždeň, je to taký reset pre pleť. A ja ho používam teda tak, ako je to napísané, v podstate ako masku. To znamená, že si aplikujem zhruba taký jeden hrášok alebo 1,5 hrášku na celú tvár a potom to nechám pôsobiť. Píšu to, že aj 20 minút. Ja obyčajne, mne s mojou pokožkou stačí 10 minút, pretože predsa len nechcem ju úplne vyhodiť z rovnováhy. A teda tento produkt obsahuje 10,5% glykolovej kyseliny a taktiež kyselinu mliečnu, BHA kyselinu, ale aj L-ascorbic acid, teda vitamín C. Taktiež obsahuje enzymy, ale aj potom ukľudňujúce zložky ako centelu asiatiku a podobne. Myslím si, že toto je jeden z mála takých exfoliačných produktov, ktoré nielenže fungujú veľmi rýchlo, ale nepodráždia moju pleť natoľko, že by to bolo absolútne nezdesiteľné. Avšak keď si to dám na pleť, tak trošičku cítim mini pidi štipkanie, ale fakt iba možno prvú chvíľku, a po tých 5 minútach teda vôbec nemám problém. A potom, keď si ho zmiem z pleti, a myslím si, že toto je dôvod, prečo som si to obľúbila, je moja pokožka úplne ako detská prdelka. Akože jemnulinka. Naozaj, naozaj jemnulinka. A okrem iného, myslím si, že mi to veľmi dobre pomáha s takými tými suchšími časťami na niektorých častiach mojej pleti, ako napríklad medzi obočím alebo okolo nosa a podobne. Druhá vec, ktorú som si obľúbila, je trošičku srandovná kvôli tomu, že ja som tento produkt vlastne nekúpila pre seba. Ja som to objednávala pre svojho priateľa a to kvôli tomu, že viete ako, chlapi veľakrát musíte ich presvedčať, aby používali nejaké produkty alebo čo. A myslela som si, že okej, tento produkt je v čiernom obale a je vo svojej konzistencii taký modrý. Takže to sa bude môjmu mužovi určite páčiť. Je to taký gelový krémik, určite bude z toho ohúrený. A ešte som mu aj ukázala, že pozri, ja toto nie je úplne lacné, to budeš mať parádnu vecičku. No a potom, čo sa stalo, nestalo, samozrejme, som si to obľúbila natoľko, že som mu to znárodnila a začala som to používať o mnoho viac ako on a potom som mu zadelila nejaký iný krém namiesto tohto. Pretože toto je tak fantasticky ukľudňujúci gel krém. Akože ja, ako už viete, ja som veľkým fanúšikom tejto značky Claire's. Oni majú dokonca aj sérum, takéto Midnight, ako to volá, Midnight Blue sérum, ktoré myslím si, že moja kolegyňa Sonička na Instagrame veľmi pozitívne opisovala. Ale ja som bola zvedavá na tento krémik, lebo ja mám veľmi rada, viete, ako človek s citlivou pleťou má veľmi rád také upokojujúce, ukľudňujúce krémy. Toto obsahuje azulén, centelu asiatiku a je to špeciálne vytvorené pre potreby veľmi citlivej pleti. Doslova, keď si to aplikujete, tak to pomôže tak skľudniť. Naozaj cítite, ako keby to skľudnilo vašu pleť. Musím povedať, že je to jeden z mojich top produktov na naozaj, keď mám pocit, že moja pokožka je veľmi, veľmi taká, že iritovaná, tak je to vynikajúca vecička. Vo väčšine prípadov, keď máte nejaký upokojujúci krém, ako napríklad tí moji favoriti od La Roche-Posay, či je to Cicaplast, alebo ten krém Lipicar, väčšinou sú to také, že ozaj hutné a husté krémy. Toto na druhej strane je veľmi, veľmi taký, že ľahučký, príjemný krém, ale zase nie je natoľko ľahký, že by nebol dostatočne hydratujúci a vyživujúci pre pleť. Takže ak ste chceli niečo možno inakšie ako Cicaplast alebo niečo inakšie ako iný ukľudňujúci produkt, myslím si, že tento od značky Claire's Midnight Blue Calming Cream by sa vám mohol páčiť veľmi. Napríklad aj na leto, keď nebudete chcieť nejaký taký, že mastnejší krém, tak toto môže byť veľmi, veľmi príjemný produkt. Dokonca tu píšu, že to je fajn aj na aftersun, že keď sa náhodou niekto spáli. Ja sa nezvyknem spáliť, lebo nosím SPF. A keď už hovorím o SPF, mám tu jedno, ktoré som si veľmi obľúbila teraz začiatkom roku. Aj keď musím povedať, že čo sa týka krémov alebo produktov s UV filtrom, tých skúšam viacej ako iných produktov. A to kvôli tomu, že naozaj mi záleží na tom, aby som mala odporúčanie pre každého. Krém, ktorý som si obľúbila, alebo to nie je to krém, je to mus,
a je od tejto značky Evi Technology Daily Defense Face Mousse. A ja som už jeden z týchto produktov vypotrebovala práve začiatkom tohto roku, dokonca som ho mala aj na dovolenke, teda na lyžovačke, lebo toto je, povedala by som, že skôr produkt určený pre človeka, ktorý je aktívny. Je to v podstate UV filter v takejto forme. Myslím si, že čo sa aplikácie týka, nebude to úplne pre každého, že nie každému sa chce akože dávať si takúto konzistenciu na tvár, ale ja si to obyčajne dám do rúk, rozmedlím medzi prstami a potom si to aplikujem na tvár. V čom je ale tento odlišný od mojich ostatných obľúbených SPF produktov je to, že je vodoodolný, teda má dlhšiu trvácnosť, pokiaľ máte nejakú aktivitu, pokiaľ lyžujete, pokiaľ, ja neviem, sa idete kúpať alebo čo. Čiže myslím si, že to bude výborný produkt pre celú rodinu, trebárs počas leta a podobne. Ale ešte okrem toho, ja si myslím, že je to vynikajúci krém, ktorý funguje super pod make-up. Neviem, čím to je. Asi to bude tým, že tá samotná pena akoby vytvorí takú vrstvu na vašej pleti, ako keby, ja neviem, je to ako dobrý primer, hej, vytvorí to takú fajn vrstvu na vašej pleti. Ja si make-up neaplikujem hneď po aplikácii toho SPF-ka, nechám ho chvíľočku, teda z 10-15 minút zaschnúť a potom, keď si aplikujem na to make-up, tak parádne drží. A čo je ešte podľa mňa obrovským plus je to, že tento konkrétne vám doma vydrží o mnoho dlhšie kvôli tomu obalu, pretože je to celé vlastne pod vzduchom stlačené. Tak to môžete mať. Ja si myslím, že to používala práve taký, čo som mala už rok a pol doma a stále vlastne fungovala rovnako. Takže určite môžem odporúčať tento od Evi Technology. Myslím, že na ich stránke sa píše, že na jedno použitie, teda na tvár a na krk, treba si dať tú penu vo veľkosti golfovej loptičky. Myslím, že takto písali. Ja si niekedy dám aj viacej, lebo viete ako, to som ja. Poďme sa ešte pozrieť na ďalšiu skincare vetičku a toto som chcela spomenúť kvôli tomu, že som si istá, že tu mám nejakých fajnšmekrov, čo sa skincare týka. Ak ste fajnšmeker, čo sa skincare týka, máte radi korejskú kozmetiku, rada by som do pozornosti dala tieto plátenkové masky. Čo sa týka takýchto masiek, preferujem také, ktoré sú ozaj plné toho séra a nemajú vôňu. A zrovna tie od Mary and May, ktoré som spomínala v minulosti, majú vôňu a nie sú až tak napité tým sérom. Tieto na druhej strane od značky Barulab, ja som mala, myslím, že zo pár predtým doma. Teraz mám doma celú akože plejadu rôznych. A myslím si, že tá Sika bola vynikajúca, tu som mala predtým a tú peptidovú som mala predtým. Tieto masky sú úplne, úplne najlepšie, aké som skúšala asi. A dnes som si dala túto z aloe vera. Vynikajúca, taká ozaj hĺbkovo hydratujúca maska. Ak náhodou niekam budete cestovať, alebo by ste si objednávali z niektorého e-shopu s korejskou kozmetikou, tieto masky sú fakt super. Ja obyčajne mám rada také, ktoré majú veľa toho séra, potom ho môžem použiť ešte na celého človeka. A to teda aj urobím s tým ostatkovým sérom, ktoré mám v tomto obale. Ďalšia vec, ktorú som chcela spomenúť, je niečo, čo už skúšam, myslím si, že 3 mesiace zhruba. A je to sérum na riasy od značky Grande Lash MD. Lash Enhancing Serum. Ja som toto dostala minulé leto v takomto balíčku od Sephory. A videla som to, povedala som si, že tieto Lash séra, to není úplne pre mňa. Dovtedy som vždycky používala iba nejaké takéto typy sér na obočie, kvôli tomu, že ja mám citlivé oči a bola som taká trošičku, nie že skeptická, ale bála som sa, že by takéto sérum podráždilo moje oči. Ale čo svet nechcel, samozrejme som sledovala Instagram a tam Katka spomínala toto sérum a ukazovala jej mega dlhé riasy, tak som si povedala, že mám to doma, tak asi by som to mohla vyskúšať, keď už to mám doma. No a začala som to používať skutočne na každodennej báze, dávať si to na riasy normálne, ale iba na riasy, nie na viečko. A treba si dávať pozor, aby ste si nedali, ja neviem, do oka. Musím potvrdiť, že toto naozaj funguje. Momentálne to používam tak každý druhý, každý tretí deň, kvôli tomu, že nie vždycky sa mi to chce. Ale myslím si, že akože teraz mám aj riasenku, ale myslím si, že moje riasy sú o dosť dlhšie. Ani nie tak hustejšie,
ale o dosť dlhšie, ako boli predtým. Ak náhodou zháňate niečo, čo by fungovalo, tak môžem odporúčať túto vecičku, lebo naozaj to funguje, ale samozrejme treba si trošičku zvážiť. Netreba hneď akože kupovať si niečo, čo niekto odporúča online, alebo čo. Pretože sú tam, myslím, aspoň teda počula som, aj nejaké vedľajšie účinky, ktoré niekto môže mať. Ja som nemala žiadne vedľajšie účinky s týmto sérom, ale hovorím, vždycky som bola veľmi opatrná, aby som sa to náhodou nedala príliš ku oku, ale iba na tie samotné riasy. Je to drahšie sérum, ale čekla by som si, myslím, že niekedy na Look Fantastic zvyknú mať aj nejaké zľavy na tieto séra, takže keby ste to náhodou chceli vyskúšať. V ruke mám ešte toto sérum od značky The Ordinary, pretože myslím si, že mnohých ľudí bude zaujímať nejaké že porovnanie týchto dvoch produktov. Sérum od Ordinary vôbec nič nerobí. Ja som to používala na riasy, aj na obočie, predtým ako som začala používať toto. A fakt, že ale toto bol tak trošku zbytočné. Akože možno to trošičku vyživilo to riasy s tými peptidmi alebo čo. Ale s týmto by som nejaký rast rias neočakávala. Toto má v sebe nejaké špeciálne ingrediencie, ktoré naozaj podporujú ten rast. Môžem odporúčať z mojej skúsenosti, ale hovorím, spravte si vlastný research a taktiež si zvážte, že či nemáte nejak extrémne citlivé oči alebo čo. Ale teda toto Grand Elage, musím povedať, že to funguje. Fakt to funguje. Všimla som si, že moje riasy sú dlhšie. Neviem, ako to bude, keď sa mi to minie a prestanem to používať, či zrazu prestanú rásť moje riasy, alebo vypadajú, ja neviem. Ak máte s tým skúsenosť, tak mi napíšte do komentárov pod týmto videom. No a čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, nejdem sa tu veľmi nadlho pristavovať, lebo myslím, že som o make-upe hovorila dosť veľa aj v minulom videu. Ale dve vecičky, ktoré som si extrémne obľúbila, sú aplikátory make-upu. Jeden z nich je tento štetec od značky IT Cosmetics. A keď som vám prvýkrát spomínala v jednom mojom videu, mnohí ste sa mi ozvali, že teda je aj váš veľmi obľúbený. A potom myslím, že jedna z vás mi písala, že no je síce fantastický, ale že nevydrží až tak dlho, lebo že už ho máte dlhšie a začalo vypadávať alebo čo. Uvidím, ako to bude u mňa. Momentálne sa z neho veľmi, veľmi teším, lebo je to jeden z prvých štetcov na make-up, ktorý naozaj môžem používať na aplikáciu make-upu. Ja obyčajne používam húbku na aplikáciu make-upu a tento štetec je fantastický. Tá druhá časť by mala byť na korektor. Pre mňa je na korektore lepšia taká tá húbka na make-up, ale keď náhodou cestujem alebo čo, tak aj tento štetec je veľmi, veľmi fajn. Okrem toho, táto húbka od značky Beauty Blender na aplikáciu púdru, buď pod oči, alebo do niektorých častí, keď sa lesknete, alebo čo. Ja by som sa mohla trošičku aspoň čo zostalo dať aj niekde, lebo pocit sa lesknem zase. A teda, ak ste náhodou neskúšali nejakú pufku na make-up, táto je fantastická. Predávajú určite aj nejaké lacnejšie, ja neviem, myslím, že som si všimla, že Elf, tá web stránka, kde som kupovala niektoré produkty z minulého víkendového videa, má tiež jednu takú pufku. A potom tiež myslím, že niektorá z vás mi hovorila, že si na AliExpress kupovala takéto veci. Záleží na vás, aký máte budget, ale myslím si, že táto od Beauty Blendera je vynikajúca. Opäť by som povedal, že je to fajn aj na cestovanie, lebo na druhej strane je tá látka taká podobná Beauty Blenderu, takže veľakrát si môžete vlastne tú vec otočiť a použiť tú druhú časť ako nejaký blender. Čo je super, myslím si. A čo týka make-upu, spomeniem iba jednu vecičku, pretože ste veľmi, veľmi na ňu reagovali v mojom minulovíkendovom videu a musím povedať, že je to fakt vynikajúca vec. Ak by ste náhodou túžili po niečom takomto, som si istá, že nebudete sklamaní. Toto je bronzer, alebo teda tzv. Skin Enhancer od značky Makeup by Mario. Je to veľmi, veľmi príjemný produkt, ktorý myslím si, že budem extrémne rada používať na leto. Je to v podstate krémový bronzer, ktorý má trošičku také jemné pleťové odlesky v sebe. Môžete ho použiť na miesto bronzera, keď máte nejak menej make-upu. Môžete ho použiť na celú tvár, keď treba ste opálení na tele ani na tvári. Ale myslím si, že čo je na tom iné a špeciálne v porovnaní s ostatnými krémovými bronzermi, je ten finish. Ten finish je taký naozaj, naozaj krásny. Povedal by som, že nie je extrémne lesklý, ale ani nie je nejaký veľmi matný. Ako som to nazvala v minulotýždňovom videu, je to pleťový vylepšovák. Dá sa to ku nám objednať aj z tej americkej Makeup by Mario stránky.
Avšak tam myslím, že musíte spraviť objednávku nad 100 eur, aby vám dali zadarmo shipping. Ale všimla som si, že túto značku a teda mnohé produkty od Makeup by Mario majú aj na britskej Sephore, kde ale musíte objednať opäť za 80 eur, aby vám dali zadarmo shipping. Ale myslím si, že na Sephore, aspoň teda v tom výbere produktov, ktoré majú na Sephore, si skôr človek vie nájsť niečo, čo by si chcel objednať. Takže určite veľmi fajn. Dajte mi ináč vedieť, ak ste už objednávali na britskej Sephore, lebo majú tam niekoľko vecí alebo niekoľko značiek, ktoré by mňa osobne veľmi zaujímali. Aj nejaké ďalšie kúsky od značky Makeup by Mario. Takže ak máte s tým skúsenosť, že vám teda prišiel domov balíček, chcela by som vedieť, že či prišiel v poriadku, či ste nemuseli nejaké clo platiť alebo čo. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Všetky informácie o spomenutých produktoch, rovnako ako aj ten discount kód na ten Omnia vankúš, budú v popisku pod týmto videom. Dúfam, že sa máte fajn, že si užívate začiatok jary a teda krásne počasie tento víkend. Ak ste tu noví, určite sa nezabúdajte pridávať na odber. Ja viem, že mnohí z vás, pozeral som si štatistiky, mnohí z vás nie ste pridaní na odber, takže určite tak urobte. Nové video publikujem každú nedeľu o 9 ráno. A taktiež môžete sledovať aj môj Instagram, kde zdieľam o niečo viac. Dúfam, že sa máte fajn a vidíme sa na budúcu nedeľu. Čau!